Už je tu zas, moji vážení, na dnešnej gloze sa čo to zmení. Zábavy mnoho, padne nám oso, všetko hneď vysvetlím vám. 65 je číslo len, asi preto je tu pár zmien. S posilou ja tu dnes na pódiu zabávať budem len. Priatelia mnohí, dnes ste tu, zaspievať happy birthday ti chcú. Sme jedna veľká rodina, už nastala tá hodina. Už je tu zas, moji vážení, i ty dnes máš pár prekvapení. Z blízka aj z ďaleka, máme aj Mareka, nemáme Filipa. No poďme už na to, bude to stáť za to. Vítajte, priatelia. Ďakujem, dobrý večer, dobrý večer. Všetkých vás tu veľmi srdečne vítam na dnešnej neplánovanej, tajnej, sprisahaleckej hudobnej glose Igora Šimega. Keď sme sa tak zamýšľali, aspoň ja, keď som sa tak zamýšľal za všetky tie roky, čo som tu pôsobil, tak som si uvedomil, že vždycky tu bolo veľa hostí, veľká plejáda známych, menej známych, neznámych a jeden ten najznámejší nikdy nemohol byť hosť, lebo stále moderoval. Tak preto sme sa rozhodli práve na takúto výbornú príležitosť, že urobíme obrátenú glosu, keď náš moderátor bude ten hlavný hosť.